V dnešnom krátkom videu si ukážeme, ako prepojiť viaceré kontingenčné grafy do interaktívneho reportu. Urobíme to pomocou rýchleho filtra. Rýchly filter vkladáme cez jeden z kontingenčných grafov, čiže ľavý klik napríklad na tento graf objem minút. Vyberám si možnosť analýza kontingenčného grafu. Zo skupiny filtrovať si vyberám prvú možnosť vložiť rýchly filter alebo slicer. Z týchto možností by som chcela rok, lebo by som chcela vidieť filtrovať na základe roku. Potvrdzujem cez OK. Rýchly filter sa mi už vložil, ale vidím, že teraz na ňo reaguje iba ten jeden graf, cez ktorý som ten rýchly filter vkladala. Ako prepojiť tento filter so všetkými grafmi? Pravý klik na rýchly filter a zhruba v strede tohto výberu vidíte možnosť pripojenia zostav. Klikám na pripojenia zostav a teraz mám možnosť vybrať tie kontingenčné tabuľky a grafy, ktoré chcem prepojiť. Ja chcem prepojiť všetky 4, takže zafajknem všetky 4 možnosti a potvrdzujem cez OK. Teraz už na rýchly filter reagujú všetky 4 kontingenčné grafy.